Yo, what's up? Čaute kokotnáči, kokotnáčovci a iné kokotské hlavy. Ako sa máte? Dneska máme krásny deň. A čo ideme robiť? Ideme hrať Gears. Idem robiť malé gameplay video. A jo, to je asi všetko, čo k tomu chcem povedať. Do piče pípajú mi tu nejaké pičoviny z telefónu. Piča. Anyway, a situácia je takáto. Včera, aký máme čas? 13.55, dobre, je viac menej 14.00. No, včera som sa užral ako taký kokot, ráno o 9.00 som sa zobudil ako kokot ešte. A teraz popijem sidery, takže som viac menej... Ako to povedal? Nejaký britský diplomat raz povedal, že keď bol... Alebo americký diplomat povedal, že keď bol Jelcin na návšteve... v USA, proste keď bol v Bielom dome, keď bol na návšteve pri... Kurva, jak sa volá ten rapist do piči. Billovi Clintonovi, keď bol u Billa proste, tak... Povedal, že bol príjemne opitý. Ale niečo také. Tak nejak tak sa cítim aj. Anyway. Toto bude taký... Iba taká malá ukážka. Zahráme si jednu misiu proste z Gear Tactics. Alebo... Neho, povedal som to správne. Som mierne čapnutý, tak možno z toho vzniknú aj nejaké hlášky a pičoviny. Proste klasika, uvidíme. Anyway, poďme na to asi, by som povedal. Continue. Toto mám rozohrané, prvýkrát som to dokončil na normálnu obťažnosť vlastne. A teraz to hrám na nejakú experience alebo niečo. A potom ešte nejaký veterán. A myslím si, že si to zahráme na tom veteránovi. Lebo táto hra je totálna tutovka. Anyway, poďme rovno na to proste. A vôbec táto... Tento teaser nebude žiadna recenzia, žiadne... Vysvetľovačky čo a ako pičoviny a čo máme tu na, máme tu misiu. The plan to snake, úkon, blablabla. Jo, dobre. Myslím si, že... Á, zvuk je asi dobrý. Asi by mal byť dobrý. Anyway, Gabe Diaz, jo, toto je dobrý tým. Fucking hey, let's do this shit. Táto hra je kúrevská hra. Lucan's healing trick, we can't kill him head on. We've gotta trap him instead. Our target's an old UIR medical truck. Once we secure it, we'll make Ukon think he's hit the canister jackpot. Yeah. To bude taká malá ukážka gameplay tejto... Kúrevské hry proste. Here we go! Intel says our vehicle's up ahead. Just gotta lock it down for the recovery crew. Dobre, čiže ideme ku... tomuto traku. A vlastne... OK, whatever. Je to sranda, hra to trošku pripity. Už tu máme grabs. Nepriateľ... No survivors. Nepriateľe sú tzv. Grabs, to je slang, ktorý si tu používa, sú to ne... Grab je larva, alebo ja neviem, či je také na ten štýl proste, lebo... Alebo... Prečo je to tak? Pretože... Títo kokoti radi vylízajú zo zeme a whatever, proste. Okidoki. Dobre, ty skurvy syn do piči. Dáme snajperku trošku... Trošku ich tu na... Target obstructed... je ďaleko. A hlavne henty zmrdí sú ona. Sú ďaleko proste. I'm listening, okidoki, babe. Acknowledged. Fucking hey. Dáme tu na ona. Dáme tu na Overwatch. Tu na naozaj nebudem moc vysvetľovať. Už som to povedal, už to hovorím to znova. Proste... Dám tu nejaký komentár, ale žiadne zázraky tu nečakajte, nikto proste. No. Dobre, Sida dáme sem. Čiže mu dáme Overwatch. Oh, jeez. OK, here we go. A žensku necháme... Neviem, či je dobrý nápad nechávať ju bez... bez cover. 14.00 máme čas, akorát mi zapípali hodinky. Dáme ju sem. A tiež jej dáme nejaký overwatch, I guess. A toto bude obstructed. Nie?
Excuse me to talk to him. Let's go. Enemies on. Enemy my turn. Pičí dobrý ten Sider, ty kokot. Oh shit, kde sa tento kokot tu navzal? Fucking A, boy. Dobre. Wow. Už ju zložili na prvý... Na prvý hit? Čo tebe, ty kokot? OK, je vidieť, že tu máme trošku vyššiu obťažnosť. Well, nevadí. Tak, sniper by to mohol tu na trošku zatiaľ ošetriť. Nie, toto nie je sniper. Sniper je dole. Bohužiaľ. Anyway, granát. Ježiš, to je healing granát, Jesus. Wow. I know you. Oh, shit. Dobre, jak to spravíme? Dobre, Seed tohto kokota prepichne. OK. Let's dance. Myslím si, že ten zvuk som dal príliš potichu, ale nie som si úplne istý. Nevadí. 64% chance. Let's do it. Dobre. No a táto... Aha, toto je sniperka, aha. OK, sorry. Ale tento týpek má voči týmto veciam odolnosť, takže akorát by som potreboval granát, ale nevadí. Ale... nie, neviem sa posunúť nikde tak, aby som neurobil pičovinu. Myslím si, že keď pôjdem na... Potrebujem flanknúť proste a stačí ísť asi tu. A bude mať dva výstrely. Jo, Untrace bolo minus 40 damage. Počkaj, zapneme si takom. Nech tu máme trošku viacej situational awareness. So called. Ná, do piče. Má 90% šancu a jedna z 10 netrafí. Ešte raz. There we go. Teraz ťa popravím do piči, jak veľmi škaredo ťa popravím. Veľmi škaredo. Goody. 68. Poď. Ešte by to chcelo jeden hit? Ne, stačí. Dobre, teraz oživíme tu na kamošku. Tá dostane nejaké action pointy. A... A popravíme tohoto zmrda tu na boku, lebo ten je fakt na piču. Tu máš granát, do piče, nebudem sa si bojebať. Granát je... Ty kokot, on má tak veľa HP, proste tak veľa života, že... Že ten granát mu je málo, wow. Nevadí. Máme granát a ešte máme dva ťahy. Ale už je interrupted, okej. Tak teraz ho popravíme, ona. Do piče. Čo je toto? Počkaj, mám dva ťahy, čiže ja ho flanknem. Dám sa k nemu z boku. Je to trošku retardované, ale... Nevadí. Pre účely. Keď to funguje... Kokot prežil 31 života. No okej. Okay. Brigitchi dead. Let's go. Teraz sa schová, vystrelí si. Au. Oh, to bolelo. Úplne neironicky, že to bolo lom. No. Koko, toto je kurevská hra. Koko, ti ho oživili, wow, dobre. Osrať vám hlavy. A ideme na to BDS štýlom. Zoberieme si tu na... Nejaký loot. Epic case retrieved.
Máme granáty? Máme, Sid má vždycky granáty, dokonce má granátový build nějaký. Potřebujeme nás optimálne miesto, ako tam hodí ten granát. Dobre, jeden skape, druhý prežije, nasrať mu na hlavu, dobre, môže byť. Bam. Yo. Threat fucking eliminated. Here we go. 74, to môžeme, dobre. Dobre, my sa to trošku schováme. Tam sa trošku dozadu. Good. Righty, righty. Poďme popraviť len toho. 62%, to vyzerá nie zle. Chain shot. Poďme na chain shot. Good. Plus 2 AP. Toto je ultimate shot. Na, toto ešte ne. Alebo? Ne, ešte ne. Ešte, ježiš, ja mám ešte 4 action pointy. Wow. Tak ja ťa ináč popravím, bráchoš. Tu máš. Here we fucking go, man. Ešte mám ešte stále 2 action pointy. Good, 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 good. Fucking solid. Teraz, tento typ, keď tam hodí... ten zrovna má tie kokocké healovacie granáty. Ja potrebujem fragovacie granáty. Oh, tento shit ešte žije, Jesus. Really? Počkaj, však ona má frag granáty, dobre. Jebnem. Ježiš, ja som... Wow, to som fakt zle klikol. Viete, prečo som zle klikol, bo som najebaný. Do piče. Jaké čofer už najebaný. Do piči. Nevadí. No. Trošku som to dojebal. Nevadí. To na takto popravíme. Není to až taká chyba. Oh, perfekt, mám ešte oné. Ešte jeden action point, popravíme ho. A to pridá každému jednému ďalšiemu ešte jeden action point, plus jedna. Wow, tento má 4. Looks dead to me, he fucking is. Acknowledged, yes. Toto je kurva pojebaná tučná vojenská akcia, žiadne ojeby. Je to military as fuck, to sa mi strašne páči. Dobre. Tento má 4, alebo... Má 4, fakt. Dobre, dáme nejaké liečenie, myslím si, že sa to zíde. Toto je support class. Piči, dobrý ten cider. Nejaké hruškový, ty kokot. Lišácky jablko hruška. Je to geniálny... paradoxný názov, alebo oxymoronný názov. Že lišácké jablko si príchuťou hrušky, po piči. Aby som ani ja nevymyslel, ty kokot. Takýto geniálny marketingový shit. Right? 67%. Tu máš skurvená bravčová hlava, na? Ešte máme jeden? Right. Right. Righty, righty. Toto je tá, čo som dojebal, ale má 27% šancu. Teda, to je piča. Dobre, schováme vraže, nech dobre dole. Poď sem. OK. Enemy turn. Oh, sorry. No, to kanto sa treba zložiť. Oh. Si to spracoval pekne. Pačovi, to si strž do prdele, brácho. Now! Snap to it, fucking A, let's do this. So, začneme sniperom. 62, a ideme rovno na Kantusa, perfekt. Toto presne potrebujem vidieť. Poď. Tu máš ešte jednu. Mist. Fuck. Here we go. Ešte potrebuje, ale už to nebude také bolavé. Yeah. 27, to je biča, potrebujem ísť bližšie. Not a fucking problem, buddy. 56, solid. Haha, netrafil. Good. Sica ti môže vysrať na tvoju
na tvoj overwatch, ty pojebaný shit, shitface. Ah, granáty sú ešte out, ok, nevadí. Go ahead. Ideme tu na sa pohnúť dopredu z... Ja. 44, to je na piču, v podstate. Dáme to takto. Tak to bude fajn. No a Sid, čo ja viem, vole, Sid dá naspäť Overwatch. Here you go. You never learn, buddy. Yes! Stay fucking down. Kde je ten pojebaný trak? Aha, nie je ďaleko. Takže v podstate je tu jeden veľký fight, ok, good. No, len to koko to trvá... Trvá reload. Teraz to trvá trošku popraviť, poštekliť. 53%. Could be worse. Trafil. Down, fucking down. Edis. 45. Trošku ti pridáme, slečno. Dáme ťa trošku bližšie. K tomuto vyjebanému zmrdovi. On je síce krytý, ale ok, 62, to je lepšie. Mist. Ešte jeden. There we go. There we fucking go. Tohto popravíme. 3-3, dobré. Yes, baby boy. Baby boy, to je trošku bullshit, čo sa mi pôjde nevadí. Aha, Sid má 4 action pointy, aha. Granáty stále nie sú doplené, nevadí. OK, a treba prebiť. Yes. Okidoki, aj táto musí, ježišmária, koľko tiež... Jesus. A čo Gabe? Gabe potrebuje niekoho vyliečiť, napríklad seba. Alebo ešte lepšie vyliečím... A tá sa nedá, do piči. Tá už bola raz dole. K seba. To čo bolo, ty kokot? To nebolo cool. Dobre. We are fucking up. To je asi posledný z týchto shitov, čo tu bude otravovať. No shit, man. Of course, yes. Too much. Let's dance. Nobody lets a grub scratch this truck. Nope. Kills the resale value. Dobra, resale value, okay. Standing by. That won't be the last of them. Grab some cover near the truck. Ešte budeme mať oné. Ešte tu bude nejaký útok. Nemáme také jednoduché. Dobra, dáme si nejaký cover. Affirmative. No. Well. Hey. A ostreľovačka pôjde. Celé to nejaké vyvýšené miesto. Sa toho nevidím teda. Asi nie je, nevadí. Get ready. Locust units inbound. I want to see every grub on the dirt. Oh. Don't worry, ma'am. Ho-ho! Títo vybuchovací kokotnáči. Fucking A-boy. No. Tu na slečnosti hneď už je masakér. Dáme. A tento blast radius je cool. Here we fucking go. Cold fucking efficiency. Yes. Máš. Čiže máme Anchored krát 2. Či Anchored. Anyway, ďalší zmrdí. 38, to je trošku málo. 33, dobre.
Dáme tu Overwatch, to je 2 pointy, nábojové dosť, niečo takéto. To som trošku zabehol myšou nechtiac. Okidoki. Ready when you are, sir. Paký najboj. Vyskúšame toto, tyvo. Let's show them what's what. Piči. Dal som to si trošku neskoro, ale nevadí. Prvýkrát som vyskúšal ten skill. Nevadí. Ak to vadí, môžete všetci buzať prdel. Vadí vám to? Ne. Scanning. Ja. Moving out. 30. To je málo, ty kurva, to je málo. To je kurva málo. Dúfam, že mu vybuchne teraz rovno do ksichtu, asi. Jasné. To som chytro... To som nezahral príliš chytro. Nevadí. And stay down, asshole. No. Chcem hen tú debnu. Takže tohto popraviť. Shifty S grab, what the fuck is that? Granát! Ako je to overkill, ale... Ne. Fuck it, why not? Serves you right! Indeed, justice have been served. Now, Sam. A kde je ten posledný shitface? Okay. Yep. Yep. This is Sid speaking. 2. Threat eliminated. Right. Ešte mám nejaký grabs? Alebo... tam ešte jeden. Okej. Tento zobral, ne? In transit. Worth the effort. A teraz sa vrátim. Dáme ho sem. Ešte nejde, to bola nejaká debná, ale idem si na ňu. A tu je, nie je ďaleko, dobre. Tu ešte vezmem. A niekto má ešte action pointy, zjavne. Awaiting orders. A toto má ešte 3D kakat. OK. Takže... No. Spravíme to takto, pohode. No problém. Necháme ísť graba. More grubs. Prepare to engage. Jo, ešte ďalší. Alright. Jo, tento veľký shit bude aspoň sranda zabíjať. Dokonca e-hole takzvaná, toto je e-hole. I je skrátka pre emergency hole. Do slovníčka, keby ste chceli. Anyway. Samozrejme, ako pán si tu na ona. 10%, to nie je cool. Granát bude cool. Bam. One hostile down. We have more dough. Dobre, nevadí. Táto je Anchored a... Ja si myslím, že Sid môže dať... Alebo ešte lepšie takto, presne. Bring it on. I'm ready. I'm here. Shit, man. Really? On the lookout. Ready. Ready when you are, sir. On the lookout. Watch it! Here they come! E-hole, get ahead! Might want to rethink that. Nice. Thank you.
No dobré, to bude trošku bolieť. Nedali to dole. Ne, do piči, tu to dalo dole. A jen ten skoro. To fakt nebolo cool. Dobre. Ja by som potreboval revive, tamto sú dobré tie granáty. A súčasne to trošku asi vyliečené, som si istý. Oh Jesus, ja som kokot, mohol som dať ono. Nič. Good, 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 good. Aha. Máme granát, máme. Ale ideme urobiť niečo lepšie. Chceme action pointy? Chceme. Oh, tento sa bude brániť? What the fuck, man? Aha, to je ten toxický koko, nevadí, si to prežije. Tu máš ty pojebaný shit. Poison, tu no a do tejto diery šupneme granátik. Good, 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 good. Go ahead. Go ahead, right? Teraz. 65% crit. Do it. Piči, vážne... vážne netrafila. Jeez. Reloading, cover me. A ten, toto nebolo cool. Ani ter... Á, teraz trafila. Nice! Nice! Toto bolo sexy. Support on hand. Kill this motherfucker. Kill, kill, kill. Jo, to je ďalší, ten toxický kokot. Nevadí. And stay down, asshole. Ďalšie... Ďalšie akcie, action pointy tu máme. A... Ako vyzerá... Okay. No a tak to dáme Overwatch, aj keď si nemyslím, že to moc pomôže, ale keď to dáme ešte z tejto strany, tak to pomôže. Teraz to bude dobré. Dáme end turn rovno. Kokot, zase je to... Wow. Ešte je tam jeden, dobré. Sure, nechajte to spraviť snipera z diaľky. Here I go. Are you? 42, to je piča. To je piča tiež. Anyway, vyskúšame healing granát. Toto fakt neviem, či ho postaví na nohy. To som ešte nikdy neskúšal. A fakt, po piči, dobrá. Silvia... To nie je Silvia, kto to je? Aha, ja som kakot. Yep. No, to je jedno. Anyway. On the lookout. Heavy on standby. Heavy on standby, Overwatch. A je to vlastne overkill, a dobre nevadí. Radšej trošku poliečím ešte. A už sa ani nedá, kurva, okej. Okay. You're on the... Piča robota, dobre, nevadí. Piči! Teraz. Got a nice perimeter going. Hold steady! Really? To si robí... Boha, tak... Eat dirt and die. A ďalší... okej, okej, okej. Jesus fucking Christ. Let's make this count. To si robíte piču seriózne zo mňa. Vy kokotský kokoti. Dobre, ale teraz urobíme krátky proces kokotmi mami. Zoberme túto vec. Tak. A trošku vás tam poškodím, povedzme. A ešte nie som v range, okej, nevadí. Tak vás počkám.
Right? Yes. Toto čo? Really? Toto sa mi zíde. Show them how it's done. Let's go. Prš piču, ty aj tak nikdy nevíš, že trafíš to piči. Bring it on. I'm ready. Not a problem. Ready. Bullshit. Okay. Dobra. Time to shred some grubs. A teraz prichádza Seed s jeho peknou hračkou. Asi by to chcelo ešte ten krok dopredu. Takto. Yes. A máme tu dva projektily. Títo dva sú piči. Do it. Bam. Ešte jeden. Toto je dobrý target. Good. Go. You don't need fucking shit, man. 42% target obstructed, nič moc. Tak to spravíme inú vec. Kokot, ale... Je ten trák, aha. Okay. Vyskúšame... Piči. Vyskúšame ten healing granát v tomto range. To by malo fungovať asi. Moc nie je popravde, dobre. Kde to bude fungovať? Let's see what we can see. Strel ho. Nice! Fucking nice. 26, na piču, dobre, dáme to takto. Reloadnem to aspoň. To si tých všetko, čo ma to zaujíma. Koľko mám ešte? No okej. End. Wow. Koľko, jak sa tam schoval vyjebanec? Really? Takže začína Gabe, pretože Gabe má... do píči. Gabe má nejakú tú kokotinu proti týmto kokotom, ne, proste. Odolnosť alebo dobre. 42, to není bohe čo. No. Nech. Interrupted, good. Už potrebujem iba niekoho s granátom, asi vybavený brácho. Čau, povedz dobrú noc. Yes, jeden granát nezabije, really? Tak zabije druhý, no. Whatever. Aby sa nepovedalo. To nezabilo? Robujte si piču, ne? Jesus. Tak toto je seriózne, seriózne piču. Tiebe. Dobre, nevadí. Tento má granát. There we go, streak 4-5, ok. Konec? Ne.
Dáme end turn, alebo, yeah. Alebo skúsime zabiť ono. Ale to asi nedočiahne. Dáme end, fuck it, nasrať. Ešte budú ďalší assholes? Nah. Mission complete, guys, mission complete. Nejaké achievementy. Aha, progress iba, ok. No. Čo máme? Dostali sme niečo cool. A možno niekto dostane nejaké skill pointy, to by bolo veľmi cool. Napríklad Seed, alebo Sniperka, alebo aj Gabe. Tých skillov je tak veľa, že proste znovu hrateľnosť je proste obrovská. Ukáž, ako to vyzerá. Kills 3, 0, 1, na hovno, 2, 1. Seed má 10 kg, kámo. Ok, Sylvia má 14 kg, wow. Je vidieť, že to je heavy, ok. Enter. Čo s tým do piče? Claim. Right. Ukáž. Ok, toto sú dobré veci. To sa kurva zíde. Vidno je stok, hej, trigger, ok. Okidoki, takže toto je moje nejaké také video. Tak to vyzerá Gears of War. Gears of War. Gears Tactics. Gabe. Seed. Mikaela. Sylvia Heavy. OK. Týmto sa s vami priateľa lúčim a pozdravte doma. Nevolte smer. A Matovič je síce kokot, ale lepší ako už ráno. Dovidenia, do počutia, do skokotenia sa. Ľúbim vás, ale keď vy ste tu ja v Austrálii, alebo naopak. Hi, dúfam, že ste sa zasmiali. Zasmiali ste sa, povedzte, napíšte mi do komentov. A poďme vonku pekne, oné. Poďme. Chcel sa to už rovno vypnúť, ale ešte vyjdeme tak, že vyjdeme z hry. Yes! A asi tu ma môžem ukončiť, ono je natočenie. Čaute!